Výborne. Vôbec prvýkrát som na kopci a preto štartujem aj ako predjazdec, lebo pred Košicami je dobré otestovať auto a ešte niečo doladiť. Vyzerá to tak, že všetko funguje, všetko je v poriadku a myslím, že dnešný deň je celkom fajn a všetko ide tak, ako má. Áno, tak už aj posledná, bol to myslím, že veľmi fajný víkend, sme si zajazdili skvelé, trať bola myslím, že úžasná, hej, myslím, že všetko prebiehalo tak, ako má, takže skvelý víkend.